Dobrý deň, priatelia. Vitajte na žrebovaní z STK DKC Zvolen. Máme tu všetko pripravené pre objektívnosť. Som si zobral so sebou aj dvoch kolegov. Máme tu bubon, v ktorom sú vaše lístky a aj vercaj, ktorým práve otvoríme náš bubon. Tak, tuto všetko máme, všetko, čo sme nazbierali za ten čas od apríla do konca roka. Môžeme pristúpiť rovno k losovaniu a začneme 11. a 10. cenou. Pekne to pomiešam. 11. a 10. cena sú hokejové dresy podpísané HKM. Víťazom je Patrik Števlík. Poprosím kolegyňu o ďalšieho výhercu. Druhým víťazom hokejového dresu je Peter Malatinec. Ideme na cenu číslo 9, sada skrutkovačov. Všetko to máme možnosť vidieť v našej vitrinke. Víťazom je pán Malček. Kolegyne vylosuje cenu číslo 8, ktorou je Gola sada. Víťaz je pán Lupták. Mimochodom, tieto ceny ako Gola sada a skrutkovač venovala do našej súťaže spoločnosť Kuba. Vylosujem ďalšieho výhercu inteligentných hodiniek. A tým víťazom je pán Ján Koreň. Tak. Kolegyňu poprosím o vylosovanie priemyselného vysávača Kercher. Víťazom je spoločnosť Globus. Ja ďalej budem vylosovať 5. cenu, ktorou je mobilný telefón Samsung Galaxy a víťazom je Patrik Kašan. Kolegyňu poprosím o 4. cenu, ktorou je uťahovačka Milwaukee. A víťazom je pán, ak to dobre čítam, Ryboj Vladimír. Ten sa poteší uťahovačke. Tak a ideme do finále. Máme tu aj nejaké elektronické zariadenia ako e-mobil, e-kolobežka a prvá cena e-bike. Čiže poriadne to premiešam. A víťazom požičania vozidla Škoda Enyaq na víkend je pán Mališ Michal. Počkáme si na druhú cenu, a to e-kolobežka. Z e-kolobežky sa poteší pán Slavomír Ivan. A ideme do finále, akože už úplne. Prvá cena, keby sme mali fanfári, dáme aj to. E-bike získava pán Ďurík. Tak máme to vybavené. Samozrejme všetkým víťazom gratulujeme a verím, že nám zachováte priazeň aj počas ďalších mesiacov a rokov.
Ešte raz vám všetkým ďakujeme za účasť, víťazom gratulujeme a budeme ich kontaktovať telefonicky.